Tady jdu do protisměru, ty vole. Toto je potom vizitka kolobežkárov. Výborně. Takže čo mám nové? Podarilo sa mi rozobrať tlmič riadenia. A vybrať tie gufera, cez ktoré uniká olej. Takže pokúsim sa zohnať tie nové gufera, nejaké kvalitné. Poradil mi to jeden na Facebooku. Pán. Takže díky. No a uvidím, či sa mi to podarí. Predpokladám, že nejaká firma, ktorá sa zaoberá výrobou gufier a tesnení a tak ďalej. Do Čermela, šu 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 šu. To je môj výmysel, ktorý ma práve teraz napadol. Ale to si nevšimajte, takéto výjavy niektoré moje. No, prvýkrát otestujem toto tu, túto cestu, tento chodník. Cyklochodník. Odkedy ho postavili, tak som tu vlastne vôbec nebol ani ho otestovať ani nič, lebo som popravde ani nemal na čom. No ale samé priechody a toto ma tu zramuje nejaké auto. A to snad tu dávajú pozor. No a teraz tu, pokiaľ prejdem cez tie všetky priechody, semafóry, križovatky, tak ďakujem pekne. Fakt sa snažím nejazdiť ako blázon, ale fakt prispôsobiť rýchlosť chôdze. Ak sú na blízku ľudia. Takže dnes som žiadny nezodpovedný vodič kolobežky. No pekne. Teraz som prvýkrát videl ich ešte aj oproti na kolobežke. By som bol zvedavý, či by ma dobehli. No, toto sa mi páči, ale tu by som nechcel, že by ma z boku zramovalo auto. Fuch. Ďalší priechod, tento je celkom prehliadný. No. A teď? Asi koniec. Teraz sa dá ísť v podstate tu hore, až na Bankov. Alebo... pokračuje tu cyklocesta. Však tu je. Dobre vlnitá. Ale to nevadí. Fú, normálne prikazaný smer. No, LTT, dobre. Pohodička. Dúfam, že sklon kam... Ten čo tam robí v potoku? Že sklon kamery je dobre nastavený, pretože pri predošlom vlogu som narazil nechtiac s kamerou do riaditeľ a upravil sa trošku sklon ešte smerom nižšie, takže dúfam, že to bude OK. Pekne. Oh, dobrá šupa od konára. No však sa stiahni. No, ty ma vidíš? No frasa. Oh. Akože tie lampy v strede toho chodníka, cyklo, to je brutál. Hm. Som chodil na brigádku, pozdravujem. Dotyčný vie,
kto, albo čo, albo jak. A ideme na druhú stranu. Dlho som nebol takto na hlavnej. Je to že pešo, ešte na kolobežke, alebo... To čoho si sa zľaklo? Tu, jaký levík. To je síla tohleto. Ty kokso. Strach. Normálne, že strach. Je to jedna veľká hrúza.